Humene. V prvých kolách sa k nám šťastie naotačala chrbtom, mohli sme z toho taký sklesli, aj tréner určite. Posledné kola, chvála Bohu, sa šťastie otáča tvárou, takže aj dnešok to potvrdil, že tou takou poctivou a trpezlivou prácou sme došli k tomu vytúženému víťazstvu. Tak máte pravdu, predošlé zápasy sme prehrávali v posledných minútach. To už bolo pomaly na dennom poriadku, každý jeden zápas z tých prvých nejakých 6 sme dostali gól v 89. minúte, čo človeka úplne rozhodí, jak na ľvička, ale tak aj hráča na ihrisku. Dnes to bol z našej strany veľmi dobrý zápas, škoda, že sme neotvorili zápas už v prvom polčase, mali sme tam vyložené čisté šance. Keby v prvom počase dáme 1-2 góly, tak je rozhodnuté o výsledku, tak sme sa trápili s Trebišovom až do poslednej minúty a to, čo predvedol kapitán Zúrik, krásna nádherná strela, tak kvôli tomu sa oplatí chodiť na futbal. Ty si tú zostavu trošku premiešal, opäť si to nejak vyskladal ináč, takže aký bol zámer proti Trebišovu, pretože sú to mužstvá, ktoré sa navzájom dobre poznajú. Tak dnes sme dávali do útočnej formácie hlavne mladé pušky. Chceli sme, aby vysoko napadali súpera, čo sa nám aj podarilo. Hovorím, do 25. minúty, keď sme vyhrávali 3-0, tak nepovie nikto ani pol slova, ale bohužiaľ potom už sa kvalita s pribudujúcimi minútami už trošku nervozita väčšia bola po zmene strán, už tam bola frustrácia z našej strany a tí mladí hráči, ktorí mali dostatok šancí, nepremenili ich, tak nahradil som ich skúsenými hráčmi ako Erik Streňo a ďalší samozrejme a dnes musím povedať, že rozhodla skúsenosť. Starší, skúsenejší hráč, kapitán mužstva Duro rozhodol dnešný zápas. Takže Ondrej Desiatnik prišiel do známeho prostredia, zemplínske derby, isto, tak obe mužstva sa dobre poznajú, si myslím, aj skrz trénerov, aj skrz hráčov. Takže ako hodnotíte toto derby, ktoré rozhodol nadstavený čas? Super, bol lepší, agresívnejší a zaslúžene vyhral. Vy na margo prvého polčasu musel ste cez prestávku zvýšiť vážne hlas v kabíne, lebo už to bolo trošku, aspoň z počiatku lepšie z vašej strany v druhom polčase. Tak keď som mal tu možnosť, tak 6 hráčov hneď vystriedal, alebo 7, no a v závere by som vystriedal ďalších 4, bohužiaľ. Super, vyhral zaslúžene jednoznačne. Viete niekoho aj zo svojich rodov vyzdvihnúť za dnešný výkon? Tak David robil, čo sa dalo, vidno, že bol namotivovaný a on má svoju kvalitu, len s našim mužstvom je to tak, jak je a proste tá kvalita nám chýba, to je vidno. Hej. Takže uhrali sme začiatku 6 bodov a každý si myslel, že letáme v oblakoch, ale tá kvalita nie je na našej strane. A v tréningu sa snažíme robiť, čo sa dá, ale dneska sme si nezaslúžili ani remizovať, bohužiaľ. Aj keď Krúte za 90. minúty dostať gól, pred týždňom 88. skúsené mužstvo toto, alebo skúsenejšie mužstvo toto musí uhrať, no ale bohužiaľ taký je život. Ďakujem pekne. Držte sa.